Idú dve mníšky z kláštora, majú tam pekného farára. Pán farár sa za tie mníšky modlí, aby im dal Pán Boh ten deň dobrý. Pán farár sa za tie mníšky modlí, aby im dal Pán Boh ten deň dobrý. Ťuky, ťuky na vráta, otvor mi ty mníška, buď sľatá. Posiela ma z neba milý Pán Boh, aby si mi dala slavu. Povedz, Luce Milošej, sír, povedz. Sír. I meka. Hej, slama nie je na spanie, aniel si ku mníške priľahne. Ty si aniel, jak kláštorná sestra, nebude hriech, keď si ľahneš vedľa. Ty si aniel, ja kláštorná sestra, nebude hriech, keď si ľahneš vedľa. A keď prišlo k polnoci, aniel sa ku mníške otočí. Začal ju tam po prdelke hladkať, Už bys mohol aj ty, beťár, prestať. začal ju tam po prdelke hladkať. Už bys mohol aj ty, beťár, prestať. Ráno bielý deň svítol, anielik vyskočil oknom von. Aniel si tam popod okna skáče a tá mníška na posteli plače. Aniel si tam popod okna skáče a tá mníška na posteli plače. Keď už bolo o mesiac, plakala tá mníška ešte viac. Spadala to aj vrchná mati, že sa jej ten čierny hábit kráti. Spadala to aj vrchná mati, že sa jej ten čierny hábit kráti. Už to bolo dosť poznať, nemohla v kláštore viac zostať. Vyhnali ju z kláštorného domu, lebo dala nevedela komu. Vyhnali ju z kláštorného domu, lebo dala nevedela komu. A keď bolo po roku, nosila synáčka cez ruku. Spievala mu, ty môj synku zlatý, tvoj otec bol aniel bacuľatý. Spievala mu, ty môj synku zlatý, tvoj otec bol aniel bacuľatý.